Ahojte, rúška sa stali našou bežnou súčasťou a tak som si povedala, že si ukážeme, ako sa nalíčiť k nejakým zaujímavým rúškam, keď už by ste si vybrali nie takéto klasické, ale napríklad zdobené. Keďže ja mám veľmi zdobené rúško, tak som si povedala, že pôjdem do takého jednoduchšieho looku a ukážem vám, ako využiť naše D1 a Jordani Gold produkty na to, aby ste urobili napríklad takúto zaujímavú modrú linku. I don't care, I'm fine, I'm fancy brighter. Yeah, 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 homeboy.